Ešte stále neodpovedáš na naše ponuky? Možno práve ty budeš súčasťou niektorého z týchto projektov. Veron Totová, známa z Rúže pre nevestu, plus size modelka, ktorá s nami odcestovala až do Mexika, predvádzala na viacerých fashion shows, vrátane Oktober Fashion Show. Karolína Michalčíková, víťazka, Rúže pre nevestu a jedna z našich najaktívnejších modeliek. Odcestovala s nami do Batumi v Gruzínsku, kde točila developerskú kampaň pri mori a neskôr sa objavila aj na Sardínii, kde sa stala tvárou luxusnej hotelovej kampane. Tatiana žiarila na vlasovej módnej prehliadke na Sardínii. Frederika fotila fashion kampaň pre módnu značku priamo v centre mesta. Uprostred ulic, ruchu veľkomesta aj na lodi vznikli zábery plné štýlu a elegancie. Naša modelka mamička so synčekom sa objavili v kampani pre Tulivaky, fame na veľtrhu bývania a nehnuteľnosti pre dve rôzne firmy. Naše hostesky reprezentovali s úsmevom, štýlom a profesionalitou. Ľudská fotila v Indii pre samotný Amazon. Skúsenosť, ktorá hovorí sama za seba. A nechýbali ani športové fotenia, ktoré priniesli do nášho portfólia úplne inú energiu. Dynamiku, silu a vnútorné sebavedomie. Na záver, trendy natáčanie pre zahraničného influencera s našimi krásnymi modelkami. Toto všetko sú zákazky cez Fame Management. Chceš byť pritom na budúce aj ty? Zaregistruj sa k nám na našom webe.